Doplnky výživy, rýchlo rastúci market, ktorý je založený na sľuboch. Smutnou pravdou však je, že väčšina týchto doplnkov výživy nerobí absolútne nič a slúži len na to, aby ste iba vyťahli peniaze. Ja rovnako ako veľa začínajúcich cvičencov som investoval do takýchto doplnkov výživy, ale jediné čo sa časom menilo bol stav mojej peňaženky. Samozrejme, že existujú aj suplementy, do ktorých sa oplatí investovať a sú super. A dneska sa teda pozrieme na tie, do ktorých sa absolútne neoplatí investovať a naopak tie, ktoré ti pomôžu zlepšiť ten tvoj celkový progres. Prvý suplement whey protein, alebo teda proteín v práškovej forme. Nie kvôli tomu, že by si vďaka nemu vybudoval 10 kg svalov, ako budeš piť 4 krát denne, ale proteín ti pomôže dosiahnuť ten svoj denný limit bielkovín. Samozrejme stále odporúčam primárne príjmať bielkoviny zo skladnejších zdrojov, ako je napríklad mäso, tofu, vajíčka, ale proteín je super vďaka tomu, že je to rýchla príprava, keď nestíhaš, alebo si v práci, v škole, jednoducho hodíš jednu odmerku do shakera, rozmixuješ a máš, ja neviem, 40-50 gramov bielkovín vypitých za pár sekúnd. V tomto je to super, že ti to pomôže dosiahnuť svoj bielkovinový limit, ale určite by som nenahrádzal proteínom kvalitnú plnohodnotnú stravu. Za druhé, BCAčka. Toto je podľa mňa úplne zbytočný doplnok výživy. Hlavne kvôli tomu, že BCAčka, teda aminokyseliny, sa nachádzajú aj v obyčajných bielkovinách, ako je v kuracích prsiach, hovedzom mäse, vo vajíčkach a podobne. Teda ak máš dostatok bielkovín v klasickej strave, nepotrebuješ doplňať tie aminokyseliny vďaka BCAčkám. Ak naopak nemáš dostatok bielkovín v strave, tak tie BCAčka ti v tom naozaj nepomôžu, nezachránia ti ten progres, nejaký pár percent možno uvidíš rozdiel, ale je to naozaj minimum. Prvorada je naozaj kvalitná plnohodnotná strava a ďalšia vec je, že suplement BCAčiek obsahuje väčšinou leucín, izoleucín a balín. To sú 3 z 9 aminokyselín, ktoré sa nachádzajú v týchto tabletkách, ale na to, aby si dosahoval lepší progres, potrebuješ čerpať všetkých 9 druhov týchto aminokyselín. Takže aj z tohto dôvodu podľa mňa sú BCAčka zbytočné. Oveľa lepšie je konzumovať dostatok bielkovín v klasickej plnohodnotnej strave a takýmto štýlom ušetríš peniaze a dostaneš do seba dostatok bielkovín na to, aby si budoval svaly. Za tretie, suplement, ktorý je podľa mňa veľmi podceňovaný, alebo teda skupina suplementov, ktoré je podľa mňa veľmi podceňovaných, sú minerály, a teda zinok, magnézium, draslík. Tieto minerály ti nielenže pomôžu v tom, že nebudeš mať krče, nebudeš mať také unavené svaly, možno nebudeš mať až takú svalovicu, ale hlavne kvôli tomu, že ti to pomôže zlepšiť, skvalitniť spánok. Nebudeš sa toľkokrát budiť za noc, trošku ťa to upokojí. A teda za mňa to, čo ti pomôže zlepšiť spánok, je úplne zlato, pretože spánok je taktiež za mňa extrémne podceňovaný a určite má zmysel brať hociaký vitamín, minerál, ktorý ti pomôže skvalitniť kvalitu spánku. Takže zinok, magnézium, draslík, za mňa úplne super. Za štvrté, spaľovač tukov. Ľudia si myslia, že keď budú brať spaľovač tukov, tak sa im rozpustí tuk a nechajú ho všetko vo fitku, všetko to vypotia, ale to je úplná sprostosť. Spaľovač tukov obsahuje kofeín, ktorý ťa trošku nabudí, áno, obsahuje nejaké látky, ktoré ťa prinútia viacej sa potiť, ale to, že sa viacej potíš, ešte neznamená, že potíš ten tuk. Ty potíš jedine vodu a tie minerály, ktoré som v predchádzajúcom bode spomínal, takže nie. Spaľovač tukov je úplne zbytočný, nepotrebuješ ho, ak chceš schudnúť, musíš byť jednoducho v kalorickom deficite. Neexistuje žiadna zázračná pilulka na to, ktorá ti pomôže schudnúť. Za piaté, kreatín. Kreatín za mňa úplne super doplnok výživy, pretože náš organizmus, alebo teda svalová kontrakcia, využíva primárne na zdroj energie adenozín trifosfát a ten adenozín trifosfát využíva napríklad pri výskoku, pri odraze loptičkou, pri tenisovom podaní a podobne, pri takýchto rýchlych, krátkych pohyboch. Keď už tie pohyby pretrvávajú trošku dlhší čas, ako je napríklad nejaký krátky šprint alebo séria vo fitku, tak už ten adenozín trifosfát sám o sebe nestíha a teda si privolá na pomoc kreatín fosfát, čo už teda môže indikovať to, prečo je super brať kreatín, pretože pomôže ti to spraviť trošku viacej opakovaní, ako bez neho pomôže ti to trošku dlhšie zachovávať tú fyzickú aktivitu ako takú, čiže nespraví ti to masívny rozdiel, nenabereš vďaka nemu 10 kg svalov, ale naozaj aj tie dve opakovania navyše, tým, že budeš mať viacej energiu na konci toho setu, môže byť v konečnom dôsledku veľká pomoc a nabereš síce trošku vody do toho tela, ale tá voda sa väčšinou nachádza nie v podkožnom tuku, ale väčšinou vo svalových vláknach, takže tie tvoje svaly budú vyzerať plnšie, väčšie a teda nemusíš sa báť, že sa úplne zaleješ kvôli tomu, keď budeš brať ten kreatín. Za mňa je to úplne super doplnok a všetkými som ho odporúčal, nemusíš ho vysadzovať. Na začiatku, nejaký prvý týždeň je lepšia nejaká nasycovacia fáza, brať možno nejakých 10 gramov namiesto 5, ale potom teda môžeš brať denne 3 až 5 gramov úplne bez obav, ideálne pred tréningu, pretože ako som povedal, pomôže ti to trošku v tej performácii počas toho tréningu, ale ako aj zoberieš
po tréningu, pred spaním, ráno, to je úplne jedno. Dôležité je, aby si ho bral, pravidelne odporúčam ho a za mňa je to úplne super doplnok. Ďalší suplement, testosterone booster. Takisto jeden veľmi populárny suplement, o ktorom si mladí chalani mylne myslia, že vďaka nemu naberú, ja neviem, 10 kg svalov, pretože im to zvýši testosterón, zvýši im to libido, budú nabudenejší vo fitku, bla bla bla. Ale štúdia poväčšine ukazuje, že to je úplná sprostosť a minimálne mladým chalanom to absolútne nepomôže zvyšovať testosterón. Nejaký malý účinok to môže mať na starších, alebo teda mužov v najlepšom veku. Väčšinou po 40-ke, po 50-ke sa naturálne znižuje testosterón a preto rôzne bylinky, ktoré sa nachádzajú práve v týchto testoboostoch, sú odporúčané týmto mužom užívať, aby im to trošku zvyšilo libido, hladinu testosterónu. Takže áno, ak sa ti naturálne trošku znižuje testosterón, môžeš to vyskúšať. Možno sa ti to trošičku zapáči, možno ti to trošičku pomôže, ale určite mladým chalanom alebo mladým babám, ak chceš zvyšovať testosterón naturálne, tak toto nie je cesta. Určite lepšia cesta ako zvýšiť testosterón je kvalitný spánok, pravidelne cvičiť, kvalitná plnohodnotná strava a uvidíš, že vďaka tomuto určite skôr zvýšiš ten testosterón ako vďaka znovu nejakej tabletky. Predposledným a za mňa super doplnkom výživy je omega 3. Omega 3 sa nachádza aj bežne aj v rybách, ale si to kúpiť aj v takýchto tabletkách. Berem ju väčšinou tak ráno nalačno nejaké 2-3 tabletky a je to super v tom, že redukuje krvný tlak, znižuje únavu svalov a reguluje taktiež aj nervový systém. Má to ešte o mnoho viacej benefitov, ale to sú také základné, ktoré potrebuješ vedieť a kvôli ktorým by som ti odporúčal brať omega 3 na každodennej báze. A 8. bodom je Gainer. Gainer obsahuje nejaké bielkoviny a pomôže ti pribrať na váhe. Prečo to teda nie je dobrý doplnok výživy? Pretože je to v podstate len cukor. Veľké množstvo mass gainerov obsahuje primárne cukor a teda to nie je úplne kvalitný zdroj kalórií ako takých a teda ti to dobre, pomôže ti to nabrať svaly, ale väčšina ľudí nepotrebuje toľko cukru vo svojej strave a oveľa lepšie je to znovu príjmať z kvalitnej plnohodnotnej stravy. Samozrejme, ak si nejaký vytrvalostný športovec, ktorý potrebuje mnoho sacharidov denne a nemáš čas si variť, tak ja neviem, raz, 2 razy do týždňa, ak si jedno klasické jedlo nahradíš týmto gainerom, nie je to nič strašné, ale na pravidelnej báze by som ho určite neodporúčal konzumovať. A posledným suplementom je pre-workout. Pre-workout je za mňa taktiež super vec, ak sa konzumuje s rozumom alebo ak ho bereš s rozumom. Napríklad keď si unavený po škole, po robote, večer sa ti už nechce ísť úplne cvičiť a dáš si potom pre-workout, máš znovu viacej energie, lepšie prekrojenie svalov a lepšiu náladu v tom fitku ako takom a vďaka tomu máš lepší tréning. Samozrejme obsahuje veľa pretréningoviek aj stimulanty, ako je teda napríklad kofeín a môže to ovplyvniť kvalitu spánku. Ako som už spomínal, kvalita spánku je veľmi dôležitá. Takže tu nechceme narušiť, preto je super možno zvážiť, ak chodíš cvičiť po obedných večerných hodinách aj bezstimulantovú pretréningovku a tá v podstate obsahuje len látky, ktoré ti pomôžu teda k lepšiemu prekrveniu a napríklad aj beta-alanín, ktoré ti pomôže pri tej performácii znovu vo fitku, lepšiu budeš mať energiu, taktiež obsahujú kreatín, arginín na to prekrvenie a rôzne iné látky. Každá pretréningovka má trošku to iné zloženie, za mňa je táto od Lišáka úplne super, je to bezstimulantová pretréningovka, takže keď idem večer cvičiť a nechcem si narušiť kvalitu spánku, tak si väčšinou dám takúto bezstimulantovú pretréningovku, ale keď chodím o nejakej druhej, tretej, viem, že mi to nenaruší spánok, tak nemám problém si dať aj pretréningovku s kofeínom. Určite by som to neodporúčal brať pretréningovku každý tréning, pretože časom si na to zvykneš, budeš mať na to vysokú toleranciu a budeš musieť dávať 2-3 odmerky, aby si vôbec niečo cítil. V takom prípade, ak máš takéto stavy, je ideálne si dať nejaké 2 až 4 týždne úplne pauzu od kofeínu, aby sa tie receptory znovu zregenerovali a naplno si môžeš užívať ten kofeín. Na záver si však treba uvedomiť, že sa to stále volá doplnkami výživy pre nejaký dôvod. Mali by to byť doplnky tvojej kvalitnej plnohodnotnej stravy a tieto doplnky výživy ti ju nenahradia. Stále môžeš vybudovať fantastickú postavu aj bez toho, aby si užíval hociaký z týchto doplnkov výživy, aj tie, ktoré som označil za kvalitné, do ktorých si myslím, že sa oplatí investovať. Aj bez nich dokážeš vybudovať super postavu. Byť pred 100 rokmi, predtým ako boli steroidy, predtým ako boli hociaké doplnky výživy, mali fantastické postavy
a naozaj dokážeš ju vybudovať aj bez týchto doplnkov výživy. Avšak vravím, môžu ti pomôcť a napíš mi to do komentára, či s mojím výberom súhlasíš. Ak sa ti nejaký doplnok výživy pozdáva a ja som ho označil za zlý, napíš mi to do komentára prečo. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, budem rád za like, koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Peace.